No zdravím, ahoj, ahoj, seru, ja som manažer a pripravil som si pre vás prezentáciu. Toto je Rytmasov súkromný archív. Toto je Vončo, pomeň na to. Došli za mnou špekulanti z agentúry. Že vymysleli se mňu kampaň, ktorá otvorí mŕte veľa nových študentských účtov. Hovorím si, koľko je veľa. Oni že moc. A ešte chceli tých mladých aj volačomu naučiť. Odišiel som z Lokál TV a najprv som to všetkým oznámil na tlačovke. Trošku týzinžíku nezaškodí. Bolo ma totiž to robiť s repermi, ktorí pomínajú vás, jak zarobá. Niekto nejaké otázky, ale... Potom vzniklo nové Tatra Akademis, takáto parádna webka a ja, manažeris, som sa upgradol na profesoris. To bolo rýchlo štúdium. Z ktorého sa stal profesoris? Vítajte všetci v Tatra Akademis! Naučím vás manažovať vlastné peniaze. Vyfasoval som aj vlastnú trídu, hen, kúkaj na nich. Sa pozdravte, ne? Nezdravím! Študentíci museli prejsť cez 10 vyučovacích hodín. To sa neprezul! Neexistuje! Hlina ide až k vám! To je rada. Dobrý, jedný tekvicovo cvikové mafiny s metovým frikase. Frikase? Máte srúnuť frikase? Hey you! Tell me 11 places, kde môžeš pay with this new swag card. Now! Načas! Víš, kde máš mať svoje euráčiky, aby boli pekne suchu, v bezpečí a v teplúčku? Pod pazucho? Ale ja už mám pripravený sáčik. Zbierka sa začala, to je iné. Ja to vybavím. Bankomat. Vľúbené jedlo. Má v názve dávnu penažnú menu. Víte, ktoré? Za každú správnu odpoveď mali 3 euríčka. Študentom som odpovedal vždycky na úrovni. Si myslíš, že mi popadali tehličky na hlavu dnes? Také ja nejem z toho ma nadúva. A ty dobre víš, že to najlepšie ti teraz iba naservírujem. Študáci mali možnosť prihlásiť sa na casting do prvého slovenského celovečerného mega očakávaného animáku Lokál Filmis, ha? Troch vybereme a budú prekresení na animovanú postavu. A teraz čísla, očúvaj. Tatra Akademis SK navštívilo vyše 220 tisíc ľudí. Na stránke strávili viac ako 5 minút, čo je v dnešnej dobe mega veľa. A na moje otázky odpovedali 950 tisíc krát. To si dovol. No a teraz si vezmi, že kampaň je len v polovici. Aha, to víš, že ďakujem za pozornosť. Ne táto.